14. marca to bude horúci večer. Miss Universe Slovenskej republiky Kristína Eliášová, Ivana Galovičová, Michála Mrázová, Simona Kolárová, Noémi Kováčová, Zuzana Onderišinová, Dária Fabrici, Zuzana Borseníková, Laura Milková, Romanand Gujenová, Silvia Procházková, Juliana Bálintová. Víťazka postúpi na svetové finále Miss Universe do Brazílie. Miss Universe Slovenskej republiky 14. marca iba na jednotke. Miss Universe Slovenskej republiky získa Mercedes-Benz novej triedy GLA. Rovnaký Mercedes môžete na mesiac získať aj vy, ak budete hlasovať v ankete Miss Tip. Generálni partneri Mercedes-Benz a klenotníctvo Brilliant. Hlavní partneri Mary Kay, Faruk Systems Slovensko a Sheraton Hotel Bratislava. Hlavný mediálny partner EMA, časopis pre dôverný rozhovor. Mediálni partneri